Takže čaute ľudia, to je druhý diel. Prepáčte, že sme sa v tom prvom videi zabudli pozdraviť. Nejak sa mi nahrávanie vyplo, že Tegusi. Áno. A je tu so mnou zase Tegusi. Čaute. Toto budú diely asi len s ním. Asi. A my si zatiaľ urobíme toto. Lebo ja už som full iron. Dobre, aj ja už som full iron. Ja vyhádžem len somariny do česty. Asi ešte vykraftiť. Dobre, som full iron. Dobre, takže máme celkom dobré veci. Ostalo nám 8 železa, to si potom dopečeme. Zoberiem tú vec. Už som to zobral. Tak ja zoberiem crafting. Šestku tu môžeš nechať. Ja už som Zoberiem ju zobral. somariny. Teraz kadeľ sa išlo hore. Počkaj. Kadeľ to. Fakt? Áno. Čiže aspoň myslím, tak nie. To je jedna prostý kop hore. Dobre. Nevidím. To je v tej hope. Som počul Endermana. Ja nie. Ani ho počuť nechcem. Dúfam, že nie sme moc vysoko. Teda nízko. Nie, za chvíľku by sme mali byť hore. Za akú chvíľku myslíš? To bude dlhý. Srandujem dole. Našiel som ďalšie irony. Ja už vidím dirt. Aj ja. Ja už som ho vykopal. Ja ešte nie, lebo kopem irony. Ja už som hore. Kop to. OK, tak asi nebudeme mať vypekať len tých 8 ironov. Teraz potrebujeme nájsť jedlo. OK, a ja už vidím cestu hore. Nemáš nejaké jedlo? Joj, ty si ma trafil. Ja som ťa netrafil. Mňa Ty z si. mňa buchol. Ale aj ty mňa. Aj. Nemáš niečo na jedenie? Ja už nemôžem šprintovať. To fakt? Ja môžem, ale nebudem. Poď to nájdeme. Ty kokšo, tam je to odseknuté, ten strom. Aha. A není. Je? Je? Ty kokšo. Bambusy, tie sa Aha, prasatá. Poviem to sa môžeme... A dáme si to vypiecť, no. A ďalšia jaskyňa. To pôjdeme až potom, najskôr vypečieme to meso. A nie, to nie je jaskyňa. Mesko. Ty máš tu peč? Dobre, nič z toho nevypadlo. A z druhého? Z krávy? No, ale to je malá, z Nie, toho to nič má nevypadlo. svinia, tu zaliem tiež. Je. Veľa prasát. 3 prasatá a 3 ovečky. Aspoň niečo z toho musí byť. 5 prasát. Ovečky hlavne pozabíjaj. Ty kokšo, z ďalšieho nič nevypadlo. Dobre, mám jedno meso. Druhé meso. Zabíjam ovečky, lebo víš, potrebujeme vlnu. Áno, ja nejakú mám, ja mám 2. Ja mám jednu, to máme za to na jednu posteľ. Ešte z tohto nech vypadne meso. Už mám 2 vlny. Aspoň jedno, prosím. 3 vlny mám, ešte jednu vlnu potrebujeme. Ale ty máš 2, si hovoril, nie? Aha. Ja dám teraz vypiecť to meso. Mám 3 stejky, tebe idú 2, mne 1. OK. Ty si mi dal tie jablka. Ja si to hneď zoberiem. Môžem? Ja. Teraz ja. Lebo ja potrebujem to jesť. Teraz si to zoberiem ja. OK, mám. To ostatné je tvoje. Aha, kráva tam je. Potom tam dáme tie irony vypiecť. To netreba, to keď si urobíme dom. Ešte tu mám nejaké stejky. 1 steak. To môže byť môj? Mne už chýba iba jeden hamburger bar. Už si vypekáš? To nevadí.
Tak dobre. Mne chýbajú 2. Ja vieš, tak ja ako hovorím, že už nepotrebujem, keď mi chýba jeden. Je veľká kráva. Hlavne nešprintuj. To zjedz normálne. To pridáva dosť? No, jeden ti to dodá. Tak mám ešte 2. Aha. Z jednej krávy Aha. som dostal 2. Jaskinka. Koľko máš torčiek? 41. Ja mám 2 staky a 54. Jojha. Počujem pavúkov. Poď so mňou. Idem. A poď taďalto. Ideme spolu, poď. Počkaj, Creeper. Irony, Rado. Neber Irony, ale poď mi pomôcť s Creeperom. Na dve rány, kámo. Tam je to osvietené. Sorry. Au, veď si ma skoro zabil. Ty máš koľko? Veď lebo Však mne som ťa ten... buchol s torčkou. To fakt? Áno. Enderman. Kámo, Enderman. Choď tam a zabijme ho. Počkaj meč a ideme. Choď prvý. Jaj, zasuň. Poď. Je po ňom, jo. Yes, dali sme to. Prečo dáš torčku práve na Iron? Ja ti torčky dávam všade. Ešte tuto hore to pokračuje trochu. Ale počkaj, ja sa musím dohealovať, kámo. Ja som full. Dohealujem, pretože mám 3 HP. I Čo? keď ma no lebo si ma hitoval. Ja som skočil do toho Endermana. A on ma hitol tiež a on uberá 3 srdiečka. Kam ideš? Ja som počul pavúkov, poď za pavúkmi. Ježiš, nie hore. Ja som to mal pozrieť. Poď za pavúkmi. Tu bude väčšia práca. Ja tu budem zatiaľ Ty torčkovať. očuješ ich? Tu niekde naľavo je. Tu. Ale koľko ich tam je? Tu žiadny není, more. Oni sú hore, alebo čo? Nie, oni sú niekde vpravo, niekde vpravo zakopaní oni. Tuto. Oni sa zabíjajú. Aj kostlivec tam je. Tuto volade. Tu nič není. Sorry, zase som išiel položiť. Poď za tým zvukom. Kašli na Ako to. keby tu bola jaskyňa. Počkaj, ale není, oni sú tu. Kde? Tuto, kde sme boli, tuto niekde nie. Pri tej vode? Ideme už No niekam. dobre, tak poďme do ďalšej nejakej. Nemám Poďme moc nájsť času. nejakú ďalšiu jaskynku. Kam si išiel hore? Nie, poď naspäť. Ale tady to sa ide hore cez tú vodu. Nie, tak dobre. Počujem tých oných. Ja už nie. Alebo nie sú tuto napravo? Tuto, naľavo. No, tak to budú. Tu je iba železo. Už tu? Tak to vyťaž. Železo sa bude hodiť. Železa máme až moc, sme cigáni. To pôjdem predať. Aj tu je niečo. Tu je láva. To fakt? Poď sa pozrieť. Kde si? Tuto vonku som hore. To vážne? Áno, tuto. Dole je láva. Tak tu budú. Na 100%, veď to je pri tej jaskyni. Pozeraj, takto musíš ísť. No, ja ich tu počujem. Ja som to ledva dal, lebo ja som neskočila. Počkaj tu, ja zapchám tú lávu. Mm. Aby si sa nepodpálil. Jak vtedy. Kámo. Fúha, skoro. Tu sú. A ich vidíš? Alebo ich A ty kde sú? Veď... A
Ja to tu trošku viac zakopávam. Rado, pozor. Poď. Nie sú tam, nič tam není. Poď. Musím, však idem. Tam je iron. Kde? Tu Ja hore. vidím ho. Vyťažíš to? Mhm. Čo ma to hitlo? Si v láve? Nie, ja som hore. A tu nič není. A tu sú prasatá zás. Aspoň jedno. Keby dá čo vidím. Dobre. Vidím povrch. Ty? Tu naháňam prasa. Ja ťa nevidím. Hľadaj môj nick. Ťa fakt nevidím. To prasa kde skočilo? To je svinia. Ono to preskočilo. A ja som mu nevidel. Som skočil dole. Tuto som. Si pri tej jaskyni? Pri ktorej? Tu som A hore. vidím ťa. Poď, urobíme si postele. Tak aj idem. A tu je nejaká jaskyňa. Potom to pozrieme. Teraz hlavne sprav postele. No veď poď sem. Tam dole? No. Tuto to bude útulné. Tak. Tak. A daj mi tú vlnu, čo máš. Počkaj. Ja len toto musím spraviť. Nech sa sem nedostanú. No daj mi tú vlnu. Idem. Či toto otočkujem trochu. A tá vlna. Do cesty ti ju dám. A ešte jednu nemáš? Počkaj, tu je sila. Vyspíme sa a ukončíme to. Môžeme. A mne si postel nepoložil. Takže mohli by sme to ukončiť. Ďakujeme za zhliadnutia a tak. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť a dajte like, koment, odber. A čaute. Čaute.